Podľa mňa nám to dala triedna, ja som si není istá. Ja neviem. A ešte hovorila niečo o tej prekladovke. Ja som nič nerobila. Čo ani ja. Čau. Čaute. Ahoj. Ty schody naraz na míru. Čo tu robíte? No, mali sme úlohu. Vážne? No však toto cvičenie 7. Kašlite na to, budeme ukradnúť triednu knihu. To je celkom fajn nápad. Dobre, tak poďme na to. Poďme. Dnes mám rande so svojím mestom, nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím neóny známym gestom, práve odbilo 10 hodín. Ja sa dnes iba túlam, dnes je banda pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatých snov. A Hej, čaute, nemáte tu náhodou našu triednu knihu? Hľadáte ju? Poďme s vami! Poď hrať ping-pong, ja budem ten ping a ty budeš ten pong. Sme dvaja Číňania. Poď hrať ping-pong, pingať slovíčka, čo ako loptička na bonzu spoletia. Dala baba halaba cukor na koláč, dala baba halaba cukor na koláč, dala baba halaba cukor na koláč. Čau, ty chalani, nemáte našu triednu knihu? Áno, nie. Nemaj nás. Sorry. Takto na to za to takto pokrútil hlavou, takto na to za to takto pokrútil hlavou a nechal koláč tak. And now, ASAP Science presents the elements of the periodic table. There's hydrogen and helium, then lithium, beryllium, boron, carbon everywhere, nitrogen all through the air with oxygen so you can breathe, and fluorine for your pretty teeth, neon to light up the signs, sodium for salty times, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, then sulfur, chlorine, then argon, potassium, and calcium so you'll grow strong, scandium, titanium, vanadium, and chromium, and manganese. This is the periodic table. Čaute, babi, nemáte triednu knihu? Nie. No nič, tak ideme ďalej. Zem pradávnych slnk v chladnom tieni tajomstiev, na mapách jej dávno niet. Zem pradávnych slnk nepoznáš, jej žalospev more nevydá viac ten svet. Pod hladinou spí kameň s tvárou na veky v nehybnom tieni rias. A milenci sú si v tej hĺbke ďaleký, s rukou sa míňa vlas. Len more cez brány čas ženie na brehy stúpi von. More cez brány čas von vynáša stúpi von. Triedna kniha. Hľadajú kľúč od úst. Pod hladinou spí kameň tvár a testament v
v nehybnom tieni riad. Čas zostal tu stáť, očami hviezd sa díva, veď tej hĺbke je niečo z nás. Len more cez brány čias. No a kde si bol? Však... Tak mi teda povedzte, kto ešte chýba. Škodáček! Ja už viem, kde je. Videl si včera toho Suáreza? Jaký dal hat-trick? Vieš čo, ja som ešte pozeral Manchester, že to bol zápas sezóny. To nemyslíš vážne, že to bolo nudné. No tak bolo. Ešte tú triednu knihu odnes potom do triedy. Jasné, dáme ju. Dobre, ja už idem, aj sa. Čauko. Motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know who's back up in this motherfucker. So blaze the weed up then. Blaze that shit up, nigga. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. Turn up. Konečne. Ďakujem. No, a môžeme začať. Si teraz spokojný? Ako to teraz rozhodneme? Ja viem.